Čaute ľudia, vás vítam u prvého videjka, kde ma počujete. Dúfam, že ste sa dočkali toho a v prvom videu, čo vám rozprávam, áno, toto je môj pravý hlas, mám Fortnite a dneska si zahráme takú normálnu hry a vlastne Zero Buildy a Battle Royale. Zero Buildy sú, že bez stávania, že tam nestávam, a Battle Royale je so stávaním. A prvé by som vám chcel ukázať moje skiny. Potom môžete mi napísať do komentáru na toto videjko, že aký skin si môžem dať na budúce. A potom kľudne aj nejaké že challenge, ako čo budem na ďalšom Fortnite videjku urobiť. Alebo povedzte mi, že ti vás toto bude aj baviť do komentárov a to je všetko. Môžeme ísť asi na to. No už sme tu a už sa mi to zaplo. Takže ja by som asi padol. Konečne tu máme tento medailón. Takže tento medailón je najlepší, keď sa hýbe. Takže ja vždycky mám takú taktiku od Alkana, to je youtuber český. A on je dosť dobrý youtuber, akože on natočil hlavne Fortnite, je vlastne iba Fortnite. A toto je od neho taktika, som sa od neho naučil. Asi nejaké videjka pár som i od neho kúkal a akože raz za čas si ho kúknem a nejak extrémne ne. No trošku som zle skočil. Takže toto tu je Battle Bus a auto. To auto potrebujeme hlavne. Čiže dúfam, že to stihnem. My prvé musíme padnúť na ten Battle Bus, aby sme to vlastne urobili. Takže krásne som to skočil. Teraz musíme zabiť tieto NPCčka. Cipni! Umri! Jo? Ježiš, ja spadol som. Stoj! No? On ma vyhodil. Čo robíš? Však šíbe ti. Kľud. Chvíľu. Však ma zabiješ. Prestaň. Stoj. Cípak. Ja nemôžem toľko utekať. Ježiš! Neznášam toto, čo sa stane. To najhoršie sa môže stať. Choď si ho zabiť. Devieš. Tak toto sa má nenastať. To je to najhoršie, čo sa mi stalo kedy. To sa mi ešte nikdy nestalo. Ale keď idem natočať, tak sa mi to stane. No tak nič. Tak ideme takto. Takže čo tu máme? Čak ani zbrane tu nemám. Toto je na čo? Dajme to na speed. Fakt. Všetko. Prdele, ja som nezabil. Dobre, to sa nepodarilo. A poďme ďalšiu hru. No takže už som tu. Teraz by som padol sem. Kde sem? Akože tam je môjho kamaráda obľúbená. Tam proste furt padá, keď s ním hrám. Vlastne on je tiež youtuber, volá sa Tommy P na YouTube, to je vlastne môj spolužiak. A keď s ním hrám, tak tu padáme vždycky. A niekedy padáme tam, kde chcem ja. Takže akože točí tiež Fortnite, jedno videjko zatiaľ natočil, neviem, nekúkal som ho, iba chvíľku som ho kúkal. Zase mi ide tento. Prečo sem padajú aj títo? Ja on sa nejde. To je dobré. A ide sem. Pozri tu, idete dole. To je tajný burger. Burger.
schovám. Asi ne. Či sem pôjde. Počkaj, skúsim tomu schovať. Ja idem na nich. Nezaujem ma nikto. Idem ich rozbiť. Poďačky. Si tu? No kde ste? A zabiť všetkých? No áno. Vidíš, poďme. To je extrémne OP. Ale kde sú, prosím ťa? Ja nevidím. Sú niekde hore, či niekde dole? Za týmto asi. Sú NPCčka. Počkaj, ja si to budem toto. Hej, aha, nečasím. A kde je druhé NPCčko? Jo. Slavíme mničkom. Navedem zácherne na nich, lebo to už je trošku. Iba trošku. Tam niekto ešte. No, nepočujem kroky. Som tuším niečo videl. Tu som možno videl otvoriť okno. Ježiš. Tu som tuším, že videl otvoriť okno. Čo to je? Není tu. Tu sa mi to zdalo. Ne. Uvidím, keď budem strihať toto videjko. Trošku. Nie som nejaký extrémne, že profesionál v strihaní, ale aspoň trošku to nepristrihnem. No, takže to nikto nič, iba hore, teraz uvidím, čo strieľam niekde, neviem kde, ale nechcem tam ísť. 2 km mi zatiaľ stačia, nepotrebujem na 30. Alebo viacero. 60. Čo predávaš na to? Toto by sa mi zišlo. Tieto automaty sú dobré, ale keď niekedy ich používam, raz na čas. Tieto bomby
Bude sa najlepšie. Ja to po niekom hodím. Tancuje. To nejde zastaviť. Iba po chvíľke. Potom neviem, ale sem. To bola česká. To nebola obyčajná česká. Túto zbraň mám akože dosť rád, keby mala väčší zásobník by bolo. A tu je blízko niekde tá, čo vylepšuje tieto zbrane. Neviem, asi no. Tu môžem, to budem to vyskávať radšej. Ale ja by som chcel ísť nejak dole. Počkaj, si nesmím do tejto. Ma to nezabije. No. Pekné. Ježiš. To tu trošku búral. Tak. A teraz ideme sem. Ideme zabiť NPC. A teda keď tu dám, neviem čo to je. Sú tam tetička, neviem či chcem na nich vôbec používať nejaké silné zbrane. Sa mi nevyplatí ináč. No a kde si ty? A ty čo? Povedz mi. Slabé. Nejaký silnejší trošku aspoň. Už máme 3 kily. Jej. Čo mi padne niečo? Nemám už také dobré šťastie. Ale toto je dobré. Počkaj, toto zoberiem. To je krávina, podľa mňa. Ale niektorí ma s tým zabíjajú. O ježiš. Toto sú tie boxy. S mytickým autom, toto. Jaj. A ty čo tu, prosím ťa? Ty čo? Ty ťa zabijem autom. To ma zaujíma. Žijem sa niekam nezabil autom. A teda týmto granátom. No? Ho! Ale to auto už není použitý. Čo mu to je? Kto je tu? To si zoberiem. Poď sem, Joinko. Čo predávaš mi povedz? Zoberiem. Ježiš. Ale počkaj, ja ťa chcem si aj zobrať. No. Tak. Snaž sa. Nebola mi náhodne zle. A zle. Čo bolo hen ten pocit? Tu, jaký sa otváral nejaký trezor. Otváral sa nejaký trezor, ja neviem. NPC, moje NPC, jo. A nástup. Kde je? No, konečne nastúpila. Jej. Bereme toto. A teraz všetkých tam strieľať. Lebo inak bude zle. Tuto ideme. Tu sú. Že ti ich streliš. Všetkých. Vidíte si. Ne. Tu sú. Tu je. Ne. Boom. Ježiš, však tuto. Tak, neviem čo mi hovoril, teraz som to nečítal. Ježiš.
hráme toto kolo. 24 ľudí. No. Dobre. Tam nájdem. Idem som hrať. Áno. Tu som raz bol. S Tommy P, s ten youtuberom. Som tu bol. Som tu kempil. A zabili nás tu. A bolo to... a 2 na nás už boli. Takže už iba jeden tým bol na nás. A to bolo také sklamanie. A bum. A ty čo robíš celú dobu, prosím ťa? Strieľaj po mne. Tu je. Povedz mi. Ty čo? Ty čo tu chceš? Nastup. A ty čo robíš, prosím? Ha! Ten dostal. Jojo. Ten vie ako hrať, a nie je slabý. Počkaj, toto nechceme. Silnejšie. Bum. 14 ľudí. Tak potrebujeme zbraničky. Sadni. Sadni. A poslali, keby som to povedal. Mind NPC. 8 kilov, to je dobré. To ani málo. Nech ma neuletí. To je obľúbený cieľ. Máš to. Tak to chceš. Máš NPC. Čko? No a... to niečo je? Pozrime sa. To niečo je. A asi nie. Ježiš, ja som tu úplne na konci. Čo tu robím ešte? Čo tu robím ešte? Najďalej, čo najďalej. Ježiš! Už tu preletel. Je horšie. Čo som tam vôbec ešte? S týmto NPCčko netrafí ani jedno. Ježiš, medailon. Keď získa medailon nejaké NPCčko, akože slabý hráč, tu si. Ty si mi chýbal. Bum, a kde je? Kde si? Áno, kde mi chýbaš? Ty si Campus. Rýchlo. Čo som robil? Čo robím tu? Čo?
Není čas. Ježiš, teraz ma zabije za ten písčko. Ja nech ma hlavne nezabije. Nezabí ma. Teraz. Tu sú, ježiš, načeňam na nich. Ja nechcem ísť na nich. Nechcem mať pri sebe. Asi mi ľudí. No predpoveď, prečo si ja? Môžem? Však ma aspoň nechajte. Ježiš. Zabite, hrajte sa mi paja. Ne mňa. Ja sedí našetrite. Lebo nezla. A tu si. Tu je. Kokos tu je. To zabij. To nezabiješ. NPCčka. Ty si NPC. Ja ho nemôžem nastreľovať. Tu teraz ostavím. Sa to skoro spadlo. Kam pôjdem? Sa bojím. Trošku. No tak dúfam, že ma nezabijú. Dúfam, že ma nezabijú. Ježiš, teraz mám druhé strane. Musíme byť potichu. No prosím ťa, nezradí, nech ho neprezradí moje NPCčko. Ale nech všetci idú preč. A potom poviem. Na čo? Ja nepotrebujem. No, ja teraz viem. Tu nikto. Honda, ktorý sa prebehne. Spíť. Ale nikto nezabije, prosím. Ne. Jaj. Som umrel. Nevadí. Ale pekné. Toto sa mi páčilo. Táto hra bola super. Týmto by som asi zakončil toto videjko. Dúfam, že sa vám video ľúbilo. Keď sa vám páčilo, tak môžete mi dať like, odber. A vidíme sa u ďalšieho. Zatiaľ.
Čau.